Vážení diváci, dobrý deň a vítejte pri pozeraní relácie S vami a pre vás. My sa pokúsime aj dnes čiastočne vám spríjemniť kúsok tohto dnešného popoludnia práve týmto vysielaním a obsahmi, ktoré sme pripravili. Budeme hovoriť na niekoľko tém, najmä sa dotkneme nového zákona o bezpečnosti v doprave. Pozrieme si aj, ako to dopadlo na uzatváracom ceremoniáli festivalu Džida v pivnici, kde zvíťazili Staropazovčania. A dotkneme sa trochu aj toho, ako žijú Slováci v Starej Pazove, koľko, aké práva majú a koľko tie využívajú. Samozrejme, že nevystane ani náboženská časť relácie, v tej najmä si budete môcť pozrieť, akže ste náhodou neboli prítomní na fare, keď sa premietali video záznamy, keď prebiehala evangelizácia, tak to budete mať možnosť pozrieť si dnes, ale aj počas následovných vysielaní. No, už teraz poďme na tú prvú tému. Začiatok tohto týždňa priniesol nám nové predpisy, čiže nové statie zákona o bezpečnosti v doprave. Čo je to vlastne najdôležitejšie v týchto výmenách? O tom sa porozprávame s Jaroslavom Hrebíkom, ktorý prichádza spred autodomu Semafor. Teda nový zákon, začiatok tohto týždňa, neviem, či už boli pokuty, to asi by vedeli policajti, alebo možno ste sa aby v autoškole dozvedeli, kontaktujú s ľuďmi, či už niekto nejaké pokuty dostal behom tohto týždňa. Pozdravujem všetkých divákov. Čo sa týka tejto problematiky, je to už známe, že minulé roky už bolo niekoľko výmenov a doplnkov tohto zákonu, ale môžeme povedať, že tieto sú také najobsiahlejšie, keďže je vymenené a inovované nejakých 165 členov zákonu. A všetko v zmysle toho, aby sme mali väčšiu bezpečnosť a aby sme boli zachránenejší na našich cestách. Na čo sa vlastne konkrétne tie zmeny, alebo ktoré sú také najdôležitejšie, ktoré by si mal uvedomiť každý, kto si sadne za volant, alebo je vôbec, kto sa nachádza v doprave. A to sme všetci my. Jasne, jasne. Zhruba, keď by sme o tom rozprávali, že by sme nešli do nejakých detailov, najväčší dôraz je dati na rýchlosť, že by to bola rýchlosť, ktorá je bezpečná. Dati je dôraz na alkohol, že by nešiel ponad tie hranice, ponad ktoré nemá ísť. A tak sa teraz aj oveľa to rigoróznejšie pokutuje. Dati je dôraz tiež na používania bezpečnostných pásov, najmä pre tých účastníkov, ktorí sedia vzadu v automobiloch, lebo po terajších štatistikách doteraz iba 10% ľudí si viazalo pojas vzadu. Dať je tiež dôraz na deti, aby mali svoje sedačky, ktoré sú primerané ich dobe a že by normálne ich používali a že by boli bezpečné. Okrem toho dať je aj dôraz na to, že môžeme teraz, keď prídeme do situácií s nejakým traktorom, ktorý je napríklad pohybuje sa, znamená pomaly po ceste, že ho môžeme prebehnúť a že preto nebudeme pokutovaní. Pokutovaní nie len traktor, ale aj ostatné spore, znamená vozidla. Takže sú to nejaké prednosti tohto zákonu, že by sme mohli využiť, znamená to, čo je reálne v živote, preto zákon sa aj mení, lebo sa v praxi vidí, že niektoré veci treba znamená vymeniť, ktoré prispejú aj tomu, že by sa aj bezpečnejšie sprevádzal zákon, že by sme boli istotnejší, keď sa v ňom pohybujeme a že by aj ostatní, ktorí to tak nerobia, boli pokutovaní tak, ako by mali byť. Ide o to, že aj pre tých mladých vodičov sú niektoré výmeny, ktoré sú definované týmto zákonom. 90% tých výmien sa bude uplatňovať iba od apríla mesiaca 2019 roku. A tá výmena, ktorá práve teraz od 3. apríla sa bude už uplatňovať, je to, že ani jeden vodič, ktorý má tú prvú vodičský preukaz, ten prvú prvý dozvolu, skúšobný, ten skúšobný vodičský preukaz, že bude môcť voziť automobil, ktorý je silný do 80 kW, a keďže je vedľa neho člen rodiny, ktorý má najmenej 5 rokov kategóriu B, tak potom bude môcť voziť aj automobil, ktorý je ponad 80 kW. Ide o to, že teraz taký vodičák bude trvať 2 roky, keď máme viac od 19 rokov, že bude trvať do 21 roku, keď máme menej od 19 rokov, a že keď sme maloletí, keď ho dostaneme, potom iba do 18. roku budeme musieť jazdiť s niekým, kto má
viac ako 5 rokov skúsenosti. Už keď naplníme tých 18, potom budeme môcť aj sami byť za volantom. Sú aj nejaké zmeny v zmysle, že noví vodiči nemôžu jazdiť v nočných hodinách odkedy dokedy? Áno, aj tu sa deje výmena. Ide o to, že doteraz to bolo 23. do 5. ráno a teraz je od 23. do 6. ráno. Na základe štatistik dosť veľký počet nehod sa dial aj v tej perióde, práve ktorá nebola zahrnutá. Takže teraz je to predložené za tú hodinku a očakávame, že už takých nehodov nebude, kde sú účastníci tí mladí šoféri. Možno to vlastne nejaký ten čas, 5 hodín ráno, keď je tí, čo cestujú celú noc, sú už unavení, vyčerpaní a to ráno nejaké tak nebezpečné, že sa celkom, môžu celkom, okonať. Áno, celkom je to problematický čas, aj skrz toho, že tí šoféri, ktorí už dlhšie jazdia na nejakú dlhšiu cestu, niekedy dochádzajú do styku, aj s tými mladšími šofermi, ktorí možno nevozia na takú nejakú dlhšiu jazdu, ale práve v tom momente, keď slnko vychádza, vtedy aj spánok prichádza, aj sme zaťaženejší od všetkého. Takže je to perióda, ktorú by sme mali vyhýbať aj skúsenejší šoféri a najmä tí, ktorí ešte tú skúsenosť nemajú. Možno keď by sme len nejako v krátkych črtách vysvetlili každé toto nové pravidlo, teda dovolená rýchlosť. Zostáva v osídlenom meste 50 na ďalej? Áno, to zostáva, znamená v osídlenom meste 50, mimo neho 80 na motoceste je to 100 a už na autoceste je to 120. Tiež musíme mať 24 hodiny svetla na našich autách, aj keď je deň. A ešte môžeme pripomenúť, keď rozprávame o rýchlosti, že tí mladí šoféri na autoceste nebudú smieť jazdiť viac ako 110, na motoceste 90 a rýchlosť na ostatných cestách je maximálne 90% od dovolenej rýchlosti na tej ceste. Teda to sú tie predpisy, keď ide o dovolenú rýchlosť a keď ide o alkohol. Zdá sa mi, že keď som ja skladala, tak bolo 0,5 promile, potom 0,3, teraz 0,2. Najčastejšie sa pýtame, že čo to znamená konkrétne. Áno, teraz je to už 0,2 s tou tendenciou, že by už možno v nasledovných výmenách to bolo úplne bez alkoholu, proste, že by sme si to roztriedili. Že keď jazdíme, že sme oveľa bezpečnejší aj v prvom, aj v druhom, aj v treťom prípade, ako pasívny možno účastník nejakej nehody, že je to oveľa ľahšie a lepšie, keď je to 0,0 a nie nejaké percento tam už, ktoré máme v organizme našom. Takže je to cesta k tomu, je to dobrá prax zemi, ktoré sú v našom okolí, ktoré si už to tak vydefinovali. Môžeme povedať aj to, že keď máme v organizme viac ako 2% alkoholu, to sa už teraz toleruje, po srbsky povedané ako násilnička vožňa, násilenská jazda. To už znamená zichádza do toho, kde je od 100 do 120 tisíc pokuta, kde máme znamená od 30 do 60 dní žalaru pre také niečo, čo sa už nebude môcť zaplatiť. Chcelo sa, že by možno v takom prípade, že by ten vodič, ktorý má toľko alkoholu, zostal aj bez vozidla, ale zateraz to nie je dáte do zákonu. Ešte môžeme povedať, že do tej násilenskej jazdy zišlo aj to, že keď jazdíme v meste viac od 90 km na hodinu, mimo mesta viac ako 100, že sa to tiež tretuje ako násilenská jazda. Videla som tam aj, že píše nejaké konkrétne cifry, že sú niektoré pokuty až zdvojnásobnené, čo znamená, že nezaplatí sa rovnako pokuta v prípade, že sme jazdili 55 v osiedlenom meste a že sme jazdili 65 alebo nedaj Bože tých 90 či 100. Áno, je to spravená tá gradácia, ktorá bola aj driev. Môžeme povedať, že to menej viac prispieva k tomu, koľko preháňame, že takú pokutu aj budeme vlastne platiť. Ale môžeme povedať pre tie zdvojnásobnené pokuty, ako čo je, keď si nezaviažeme pás bezpečnosti, že je teraz 10 tisíc, že motocyklisti, keď si nepoložia prilbu, že je to tiež teraz 10 tisíc, že keď otec napríklad preváža svoje dieťa a mu nedá pás, že je tiež pokuta od 100 do 120 tisíc dinárov, tak už týmto vidíme, koľko sa dáva dôraz na bezpečnosť tých, ktorí sú možno v danej situácii ani nie na žiadnej vine so svojím správaním a druhí sú tak primerané tomu svojej pokuty.
Keď rozmýšľam o tých pásoch, tak skôr ja si to asi možno keď som bola malá, nepamätám, že sa toľko na tom trvalo. Neskôr, že sa to začalo oveľa viac. A často neviem, či si možno aj ostatní to všímajú, že keď pozeráme nejaké americké filmy, tak tam zvlášť dávajú dôraz na to, že upozorňujú a záväzne, keď niekto štartuje, že najprv si dá ten pás bez ohľadu, koľko niekde ponáhľa. Koľko naši vodiči sú svedomití? Môžem vám povedať, že posledných pár rokov, čo sa týka používania pásu vpredu, to už prispieva. Ale máme problém s týma zadnými sedadlami, aj čo sa týka detí a všetkých ostatných, že vlastne nerozmýšľajú, čo to znamená, keď si nedáme pás, keď sedíme vzadu, že ako môžeme naškodiť aj sebe, ale aj ostatným, ktorí sú okolo nás. My sa v tom momente, keď príde do nehody, keď nie sme zaviazaní, správame ako loptička, ktorá cestuje po celom aute a proste nemôžeme vykontrolovať svoje pohyby skrze tej inercii aj sile, ktorá vplýva na nás. Takže na základe mnoho štatistík je vydefinované, že pás je naozaj niečo, čo je výnimočné, keď jazdíme na aute, aj keď sme vôbec v aute, že naozaj to treba používať. Sedačky pre deti? Aj to v poslednú dobu sa príliš na tom inzistuje, aby sa to vlastne používalo, že dokedy dieťa musí mať svoju sedačku. Bola polemika aj o tom, teraz je to presne vydefinované, čo sa týka nového zákona o bezpečnosti, že každé dieťa, ktoré nemá výšku 135 cm, že musí mať to pomocné sedadlo, detské sedadlo alebo nejaké pomocné sedadlo, že by malo dostatočnú výšku, keď si zapne ten pás, že by ho naozaj aj zachránil. Ide o to, že by sa správne on postavil a že by bol na svojom mieste. A keď nemáme dostatočnú výšku, tak on nemôže ani pôsobiť tak dobre, ako by mal a nás zachrániť, ako by nás mal zachraňovať. Keď ide o zmeny tohto zákona, príliš je tých. Asi sme sa dotkli toho, čo je najdôležitejšie pre každého účastníka v doprave. Možno niečo, čo sa týka autoškoly a samej procedúry pre budúcich vodičov, či to prináša niečo nové. Obyčajne, keď sú nejaké zmeny, sa niekto zľakne, že sa bude musieť oveľa viac učiť, čo je však dobre v tomto prípade, ale či možno aj viacej hodín jazdy, alebo v tom zmysle, či máme nejaké zmeny. Od 2012. roku už bolo dosť zmenov, čo sa týka samej organizácie autoškolov a procedúrov fondu hodín, ktoré sú pre teoretický alebo praktický výcvik, takže každý rok boli nejaké premeny. Teraz ide o také premeny, že napríklad keď zložíme tú teoretickú skúšku, že ona nám potrvá 18 mesiaci, doteraz to bolo 12 mesiaci, že do tej doby musíme zložiť aj praktický výcvik. Tak prakticky je data ešte tá doba od tých 6 mesiaci, že keď voľakto je znemožnený, že to nemôže v datej perióde zakončiť, teraz mi to znamená trošku predĺžené. Ináč počet hodín zostalo rovnaké, ako čo aj bol, znamená 40 hodín pre teoretický výcvik, takisto aj pre praktický výcvik, čo sa týka vodičov B kategórie. No, už keď hovoríme, že je to predsa autoškola semafor, či sa mení aj cena tej skúšky, lebo často sa ľudia obávajú, mnohí, neviem, možno niekedy nezložia tú skúšku alebo sa vôbec nevydajú tou cestou práve kvôli peniazom. Nejaká priemerná cena, ako by sme mohli to povedať, koľko je? Či sa niečo mení aj tu? Môžeme povedať, že čo sa týka takých priemerných alebo menších prostredí v našom štáte, že je tu hlavne cena od 60 000 dinárov. Tu sú započítané, znamená tie dva výcviky a dve skúšky. Teoretická a praktická časť. Vo väčších mestách, ako čo je Belehrad, Nový Sad, no tu sú aj také väčšie ceny, môžeme povedať aj 70 000 do 80 000 dinárov, treba preto vyčleniť. Hoci všetci idú a splácajú to na nejaký kredit, či je tu cez banku, alebo na iný spôsob, hlavne 90% nich si vyberá ten spôsob platby na 12 mesiaci, 6 mesiaci a tak. Málo kto že to zaplatí rásom tých 60 000 už posledných 5 rokov, ako je táto cena. 6. Momentálne v autoškole je viac mladých, alebo možno nejakých 30-tníkov, 40-tníkov, ktorí sa rozhodli skladať? Hlavne je to už trend, že tí mladí, ich je najväčší počet, hoci teraz sa tá hranica spustila, teraz už
od 16 rokov môžeme všetko to začať a zo 17 už mať vodičak. Ale sú aj takí, že majú aj 30, 40 rokov, aj 50 rokov. Nemôžeme povedať, že ich je iba čiastočne, že prídu teraz častejšie alebo driev, ako čo to bolo po tieto roky. Či je to skrze roboty, ktoré majú alebo svojich potrieb, ale môžeme povedať, že ich je to dnes trochu viac ako minulé časy, čo ich bolo. Asi táto vlastne doba prináša aj tú potrebu, že auto sa mi nezdá byť luxusom, ale potrebou každodennou. Aj kvôli zamestnaniu, aj kvôli vôbec životu, čiže tempu života, aký máme. Či ešte niečo treba vyzdvihnúť pri týchto, vrátim sa na začiatok tohto rozhovoru, teda aby sme ho nejako ukončili, možno nejaká rada, alebo ešte niečo vyzdvihnúť, čo je dôležité, aby sme boli vedomi všetci my, ktorí si sadneme za volant. Ale musím predsa povedať, že niekedy ako vodič sa ocitnem v situácii, že sa mi zdá, že pešiaci ako si málo dbajú o predpisy a keď si zamieril niekam, tak tam pôjde bez ohľadu, že je tu parkovací priestor a nie sa nepozrie, či auto je tam. Možno som teraz... Ale to je taká každodenná prax, by som povedala. Všetci účastníci, ktorí sa tu pohybujú, čo sa týka bezpečnosti, majú svoje práva a aj majú niečo, čo sa majú pridržiavať. Tak aj my, ktorí sme na motorových vozidlách, aj tak aj tí, ktorí nie sú. Pešiaci sú tí, ktorí sú, môžeme povedať, najoškodenejší, aj majú čiastočný primát, aj čo sa týka samého zákonu, ako sa na nich vzťahuje. Hoci to nehovorí o tom, že aj tí pešiaci si nemusia dať do úvahy všetky okolnosti, ktoré sú v datom momente. Aj pešiak, keď sa nachádza pred samým pešiackým prechodom, on najprv musí pozrieť, či to môže bezpečne spraviť. Je, že je lepšie definované novým zákonom, ako sa vodiči majú správať voči pešiakom, ale to neznamená, že pešiaci nemusia pozrieť a vidieť, či vlastne môžu prejsť cez ten prechod. Lebo nezabudnime na to, že cesta slúži najprv pre jazdu vozidiel a nie pre pešiakov. Priechod, ktorý sa tam nachádza, je niečo výnimočné, ktoré tam musí byť skrze toho, že by aj tí pešiaci sa mohli dostať tam, kde chcú prísť. Ale to nie je priestor, ktorý je najmä definovaný pre nich, to je priestor ako vozovka, kde sa pohybujú znamená vozidla. Ideálne by bolo to, že by sme nemali pešiacké priechody, ktoré sú v nivoe, ale znamená, že by to bolo ponad alebo popod, že by vôbec takí účastníci nedochádzali do styku, lebo sú oveľa možnejšie aj rôzne zrážky. Ale žijeme v takom prostredí, znamená, kde je to ešte možno na dlhú dobu také riešenia, že by sme mali tak, že pokým do takých riešení nepríde, apelujem na všetkých účastníkov, že by si vážili jeden druhého a najmä na vodičov vozidiel, že oni sú obkolesení a majú veľa toho pred sebou, aj veľa železa, ktorý chráni, pokiaľ ani tí pešiaci, ani bicyklisti, ani motorkári to nemajú. A najmä deti, ktoré nikda nepozerajú na auta, vždy pozerajú jeden za druhým a za svojou hrou, na nich, aby sme si dali najväčší dôraz. Otvorila sa ďalšia téma. Zdá sa mi, že toto je téma, o ktorej by sa malo častejšie hovoriť. No teraz, keď rozmýšľam staré Pazove, všetci chceme ísť na bicykli, najmä keď je pekné počasie. Ale či si všetci vo večerných hodinách položíme svetlo a či možno zákon predvída pokuty pre takých nesvedomitých bicyklistov? Áno, bicyklisti sú tiež účastníci, ktorí sa majú pohybovať po vozovky. Znamená, nie po... Hlavnej ceste, čiže po ceste. Nie po chodníku, mm-hmm. ale znamená po cestách. Bicykel, keď vozíme, znamená, to je už vozidlo, to nie je niekto, kto ide peši. Takže, keď sa pohybujú po vozovky, musia vedieť pravidla, ktoré platia pre nich a najmä, že by ostatní účastníci ich videli. Ja som si minulý rok kúpil u Kinézov za 200 dinárov, zdá sa mi, aj predné aj zadné svetlo a funguje ešte dodnes a je dobré aj efektné. Takže nemyslím, že je to problém pre hoci ktorého bicyklistu, že by si to zadovážil a že by mal. Lebo v niektorých momentách to je naozaj problém, niečo keď nevidíme, ako vieme, že je to tam. A 200 dinárov je nič?
keď porovnáme niečí život alebo hocijaké zranenie niekoho. Presne tak, presne tak. Ďakujem za teraz za tento rozhovor. Keď sa naskytnú nejaké nové témy, tak verím, že znovu sa budeme môcť rozprávať. A najmä, že sú to témy, vlastne, ktoré sa dotýkajú každého z nás. Ešte niečo doložíme k tomuto, nejakú radu alebo... No možno taká jedna zaujímavosť, to bolo už je pár rokov, odkedy je všeobecná rýchlosť v meste spustená na 50, nie viacej 60. Dosť mojich známych rozprávalo o tom, že no prečo to teraz tak je, keď ja nemôžem zaradiť si tú rýchlosť dobre, či pôjdem štvrtou, či pôjdem treťou a mne vozidlo lepšie ide štvrtou, mám tu úspory na horive. Ide o to, že keď sa pohybujeme rýchlosťou od 60 km na hodinu a niekoho zrazíme, pešiaka, tak je úmrlosť štatistická 80%. A keď ideme rýchlosťou od 50, tak je to iba 40%. Znamená, tupľa menej je to a to je priamy dôvod, prečo je to spustené zo 60 na 50. Nie, že to mnohým šoférom nezodpovedá, práve skrz toho, či pôjdu treťou alebo štvrtou po mieste, ale pretože mnoho ich sa ma pýta, prečo je to teraz tak, no teraz, že by sme si to vysvetlili. Teda začiatok tohto týždňa priniesol uplatňovanie nového zákona o bezpečnosti v doprave, o čo sme sa rozprávali s našim dnešným hosťom Jaroslavom Hrebíkom a v pokračovaní programu vypočujeme si a pozrime trochu hudby. Thank you.
Víťazmi tohtoročného festivalu Gida v pivnici stali sa staropazovčania. Presnejšie komédia Diabol v raji manželskom ako víťaz. Toto predstavenie bude na budúci rok predstavovať tvorbu, divadelnú tvorbu dolnozemských Slovákov na festivale Palarikova Raková v Čadci, teda na Slovensku. Stará Pazova mala v tomto roku dve predstavenia. Na Gide, teda okrem tejto komédie, zúčastnili sa aj žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmely s predstavením Zmetok v knihe a odmenu za herecký výkon získal Andrej Sivendič. Gida aj tohto roku do pivnice priniesla 9 súťažných predstavení a až 86 hercov. Podmienky v súťaži o všetky ceny splnilo 6 predstavení a 3 inscenácie sa uchádzali o titul najlepšieho. Odborná porota konštatovala, že do kvality a kvantity 24. ročník Gidy bol priemerný. Môžem povedať, že sme mali zaujímavé predstavenia. Žiaľ, môžem konštatovať, že nemali sme tak veľa súťažiacich, vlastne súťažných predstavení pre dospelých. Ale môžeme povedať to, čo bolo počuté aj vlastne v správe komisie, že sme mali veľmi veľa veľmi dobrých predstavení pre deti. Takže môžeme zistiť vlastne, že budúcnosť divadla je. My ako organizátori sme veľmi spokojní. Tohto roku sme mali až 14 divadelných inscenácií, mali sme taktiež aj 4 sprievodné podujatia a myslím, že sa nám všetko spolu podarilo. Taktiež mali sme aj veľa návštevníkov. Sme veľmi rád, že táto sieň bola, môžem povedať, každý deň skoro plná. Cena za nový inscenovaný text dolnozemského autora sa dostala do rúk Kovačičanovi Draganovi Karlečíkovi. Vládko Miksát z Iloka dostal cenu za dramatizáciu textu, kým prvý raz udelenú cenu Elenky Hloženovej si zaslúžila Daniela Legiňova-Sabová z Bárskeho Petrovca. Udelili ceny najlepším hercom, autorom plagátov a ceny obecenstva. Avšak najúspešnejšie predstavenie slovenského autora, ktoré festival Gida predstaví na Palárikovej Rakovej Čadci, udelili predstaveniu Diabol v raji manželskom, ktoré podali staropazovčania. Chcela by som povedať, že som prekvapená, že toto ocenenie dostali sme my. Prišli sme sem odohrať predstavenie obecenstvu, lebo je to taká komédia a žijeme v takých trochu ťažších časoch, kde smiech je pravdepodobne liek. No. Ale keďže to dostalo sa nám toto ocenenie, takže ďakujem všetkým členom poroty aj obecenstvu, ktorí nám darovali taký výnimočný aplauz. Publikum potľaskom odmenilo aj hercov Slovenského vojvodinského divadla, účinkujúcich v inscenácii Tilda, ktorým sa festival ukončil. Kultúra je v každom prípade tá, ktorá prispieva k zachovaniu národnej identity. A v pokračovaní vysielania venujeme sa zákonu a tomu vlastne, čo všetko zákon umožňuje národnostným menšinám v Srbsku a koľko tie zákony a svoje práva využívajú aj Slováci v Starej Pazove. Srbsko je multietnickou spoločnosťou, v ktorom okrem väčšinového národa, ktorý činí 83% obyvateľstva, žijú aj príslušníci 21 menšinových národov. Medzi tie patria aj Slováci, ktorí sa do týchto krajov nasťahovali ešte pred 2,5 storočia. Po poslednom súpise z 2011. roku v Srbsku je až 52 750 Slovákov. Srbsko svojou ústavou a mnohými zákonmi garantuje realizáciu práv a slobôd národnostných menšín, všetkých príslušníkov národnostných menšín. A okrem zákonom garantovaných práv, ktoré majú príslušníci národnostných menšín, majú práva aj na individuálne a kolektívne práva. Individuálne, ktoré realizujú individuálne a kolektívne, kolektívne práva, ktoré realizujú v spoločnosti. Ďakujúc tým kolektívnym právam, príslušníci národnostných menšín majú možnosť cez svojich príslušníkov alebo individuálne rozhodovať o určitých si otázkach, keď je otázky vzdelávanie, kultúra,
používanje jazika a informovanje, pravda že, v súlade so zákonom. A na základe tých kolektívnych práv príslušníci národnostných menšín dostali možnosť aj formovať si národnostné rady národnostných menšín. Na území Srbska je založených 21 národnostných rád národnostných menšín. Národnostná rada slovenskej menšiny bola založená v roku 2003 a sleduje uplatňovanie zákonov z oblastí, ktoré sú v kompetencii rady. Zasadzuje sa o ich dôsledné uplatňovanie v patričných ustanovizniach. V Srbsku myslím si, že ďakujúc znamená ústavy, ktorá garantuje všetkým ľuďom a tak aj príslušníkom národnostných menšín, sa používajú maximálne tieto práva. Na nás, príslušníkoch národnostnej menšiny, je to, koľko ich využijeme. Ale štát nám dal možnosť, aby sme sa vzdelávali na svojom maternom jazyku, aby sme si pestovali svoju kultúru, tradíciu, tiež aby sme sa informovali na svojom materskom jazyku. Stará Pazova je najväčšia osada v Srieme osídlená Slovákmi, ktorí si až podnes zachovali svoju materinskú reč, kultúru, zvyky a obyčaje a tie prenášajú aj na svoje deti. Pa myslím si, že Slováci majú dosť práv v pohľade ako nacionálna menšina, že máme právo na školenie, právo na cirkev, právo na to, aby sme sa kultúrne vyjadrovali v svojej slovenskej tej aj viere, aj kultúre, aj obyčaje, taktiež si dosť sme si zachovali tu na pozemí celej Vojvodiny a ponievač aj Staré Pazove. Máme faru, dosť ľudí sa tu ako stretáva na fare a používa si tie všetky práva. Spokojná som s tým, ako sa tá, ako nacionálna menšina, že sme tu uznatí, máme možnosť aj dvojezičným písmom sa slúžiť aj v súde, aj u notára, aj v obci, takže to myslím, že nám je umožnené. Máme slovenskú cirkev, potom máme slovenskú školu, máme to aj folklor slovenský. Deti sa družia, deti chodia do kostola, ľudia chodia do kostola. A všeobecne, čo si myslíte, ako žijú Slováci v Pazove, teda ako národnostná menšina? Pekne, všetci sa družíme, všetci. Eto aj teraz za kvetnú nedeľu sme mali veľký sviatok, teraz aj za veľkú noc, takže všetci sme spolu slavili. Keď hovoríme o zveredení postavenia Slovákov v Starej Pazove, nemožno nespomenúť podporu a pomoc lokálnej samosprávy, ktorá prispieva aj finančne. Obec nadviazala spoluprácu s viac ako 10 mestami na Slovensku, kde sa v tomto roku poprvýkrát usporiada aj trojdňové podujatie Dni Starej Pazovy. Na trhu u Bratislavy imamo organizácii lokálne samouprave Dane Stare Pazove, to je zaista jedan veliki događaj, negde preko 150 ljudi iz Stare Pazove, svih nacionalnosti koje žive u Stare Pazove će otići u Bratislavu i tamo pokazati kako se živi, kako se radi u Stare Pazove. V Starej Pazove žije až 5200 Slovákov, ktorí sa vzdelávajú v slovenskej škole, znamená moju možnosť sa vzdelávať v slovenskej škole, je ich právo, či to využijú alebo nie. Tiež máme Slovenský dom kultúry, miestny odbor Matice Slovenskej a svoju cirkev. To, že sú Slováci lojálnymi občanmi Srbska, ukazuje aj to, že vždy boli aktívni a aktívne účinkovali všetkých spoločenských a politických aktivitách, ktoré sa diali na týchto priestoroch. Pazovčania sú zvlášť hrdí na to, že najstaršia slovenská škola vo svete sa nachádza práve v tomto meste. Tiež evanjelický kostol s najstaršou vežou, že hovoria pazovským stredoslovenským nárečím a že si zachovali kompletný ľudový oblek. So
Polovicou marca prebiehala evangelizácia, čiže internetový prenos kázní, ktoré v tomto roku pripravil Roland Werner s manželkou z Nemecka a vďaka evangelickej cirkvi na Slovensku tie sú preložené aj do slovenčiny. Vďaka internetu pozerali si ich veriaci aj v Starej Pazove, ale umožníme to aj my vám, vážení diváci, teda Pro Christ 2018. Teraz tu máme hostia, ktorý má slávneho otca. Mnohí ho poznajú ako profesora Brinkmana zo seriálu Klinika. Klaus-Jürgen Vusov v 80. a 90. rokoch to bol jeden z najznámejších hercov v Nemecku. Jeho najmladší syn Benjamin ale skoro vôbec nepoznal. Rodičia sa zanedlho rozviedli, vtedy mal len 7-8 rokov, a obaj rodičia potom zomreli v rozpäti 2 rokov v krátkom čase. Ako 14-ročný už je úplnou sirotou. Žije so svojím nevlastným otcom v Hamburgu. Medzitým absolvoval biblickú školu a žije väčšinu času v Španielsku v Madride. Tešíme sa, že tu dnes večer je. Vítaj, Benjamin Vusov. Benjamin, zdravím ťa. Fajn, že si tu. Som rád, že som tu. Hamburg, tu mám ako kulisu. Vyzerá pekne. Absolutne. Je ti to kus domova? Iste. Väčšinu času môjho života som strávil v Hamburgu. Preto mi je to vždy ako návrat domov. A tak sa vždy teším, za každým, keď sa sem vrátim. Spomenul som Kliniku, seriál, ktorý už je pár desaťročí starý. Natočili ho skôr, než si sa narodil. Videl si vôbec ten seriál? Nie. Aha. Ako dieťa som niektoré epizódy mohol, no videl, ale isté nie za posledných 10 rokov, že by som si to pamätal. Pri seriáli Klinika pod Palmami si ako malý chlapec bol. V Dominikánskej republike však. Moje najstaršie spomienky sú z Dominikánskej republiky. Pamätám sa hlavne na tarantuly, ktoré tam liezli. Myslím, že potom ich pesticídmi odstránili, ale predtým som iste videl veľa tarantúl. Boli to milé zážitky, doteraz mi to zostalo. Každé dieťa má svojho maznáčika však. No, čo dá to povedať? Ben, s takým prominentným menom, to nie je vždy také jednoduché. Byť ty synom niekoho, ako to zvládaš s tvojim menom a rodinou? Toto je dobrá otázka. Toho to bolo tak, keď ako dieťa takto vyrastáš, zvykneš si na to. Ale potom to začne byť nejaké divné. Napríklad, keď mi umrela mamka, na druhý deň stála pred našim domom veľká kamera, aby natočili, ako vyzerá Benjamin na deň potom, čo jeho matka umrela. Myslím si, že je to trochu divné. A podobné situácie. To ma najprv viedlo k tomu, že som chcel mať pokiaľ možno najväčší odstup od mena a od verejnosti. A mať čas sa sám rozvíjať. Mať čas ľadieť na Boha, mať čas a získať odstup od toho všetkého a potom pozrieť, čo z toho chce Boh urobiť. Nájsť cestu k sebe, vyvinúť svoju vlastnú osobnosť. Kedy si stálo v novinách, v ktorom si bulvári, Benjamin Vusov sa chce stať kňazom. To ale nebola nikdy pravda. Nie, ani vtedy. Ale s vierou si už mal niečo dočinenia. To určite. Ako to u teba začalo? Začalo to vlastne na mládeži, kam ma Boh poslal. Bola to taká skautská práca, do ktorej som sa stále viac zapájal a kde sme mali vedúcich, ktorí zo srdca verili a tú vieru aj žili. Rozprávali nám o tom pri zamysleniach, niekedy aj osobne a potom hlavne po smrti mojich rodičov, hlavne po smrti mojej mamky, som si začal klásť otázky. Myslel som si, OK, kresťanským ma vychovali. Vždy som mal dočinenia s kresťanstvom, ale nebolo mi to živé. Pre mňa to bola tradícia a náboženstvo. Aké otázky si kladol? Tie typické otázky. Prečo sa to stalo? Prečo mi umreli rodičia? Prečo sa mi rodičia rozišli? Prečo sú tu choroby? Prečo som v takej situácii? A všetky možné otázky.
ktoré Boh ale použil na to, aby ma pritiahol bližšie k sebe. To musíš vysvetliť, lebo také otázky vlastne aj odvádzajú od Bohu. Veď možno povedať, už s tebou, Bože, nechcem nič mať, keď toto so mnou robíš, keď sa mi také dačo stalo. Ako to, že teba to priviedlo bližšie k Bohu? Myslím, že ten veľmi, veľmi dôležitý rozdiel pri každej otázke, ktorú kladieš, je, či ju dáš Bohu alebo ľuďom s možnosťou, že ti Boh skutočne môže odpovedať, alebo či tie otázky si položíš, ale nechceš počuť odpovede. Začal som sa pýtať vedúcich mládeže, veriacich ľudí, ktorí žili vieru. Čo si myslíš o tomto? Prečo sa to stalo? Čo myslíš? Ani tak nešlo o to, že by som potreboval odpoveď na každú otázku, ale počas rokov ma Boh naučil jemu dôverovať vo všetkom, čo sa deje. A naučil som sa aj to, že nie všetko, čo sa deje, je od Boha. Keď hovoríš, Boh ma naučil, ako tomu máme rozumieť? Čo to znamená, Boh ma naučil? Je to osobná osoba? Absolútne. Mne je jasné, že keď idem do Božieho slova, to sa volá Biblia, keď teda idem do Božieho napísaného slova a pozerám tam, ok, čo mi Boh chce povedať dnes? Nie, čo to znamenalo pred 2000 rokmi pre nejakých ľudí, s ktorými nie som v kontakte, ale čo to môže znamenať pre mňa dnes? Prichádzať k Bohu v modlitbe, ale dovoliť Bohu hovoriť ku mne. Dlhý čas som bol zvyknutý, že som sa pomodlil, vlastne som len niečo odrecitoval, potom povedal amen a pokračoval som s niečím iným. Filmy, videohry, šport, čokoľvek. Ale niekedy som sa smel naučiť, že sa oplatí nechať Boha hovoriť a aj pri modlitbe jednoducho stichnúť a pozrieť. OK, Otec, čo mi chceš ty povedať? Čítal si si Bibliu, čítaš si Bibliu a o jednom mieste si mi vravel z Janovho Evanjelia, to je časť Biblie v Novej zmluve, ktoré je príbeh o Ježišovi. A tu Ježiš hovorí niečo, čo sa teba veľmi dotklo v tvojej situácii ako sirotu. Ako znie toto miesto? Je to v Evanjeliu podľa Jána v kapitole 14, verš 18. Ježiš hovorí svojim učeníkom krátko predtým, než od nich odišiel, skôr než bol ukrižovaný a ako osoba už nebol pre nich hmatateľný. Vtedy povedal svojim učeníkom, neopustím vás ako siroty, prídem k vám. Pamätám si, ako som to vtedy čítal v mojej Biblii, nádej pre každého, ktorú som dostal, taký špeciálny preklad. Dostal som to od priateľa a keď som si toto miesto prečítal, keď som zbadal, že OK, to sa týka aj mňa, tak som sa začal modliť. Otec, ak si to skutočne ty, vlastne vtedy som asi nepoužil to slovo otec, ale Bože, keď si to skutočne, tak chcem ťa poznať takého, aký si. A to skutočne zmenilo všetko. U Jana potom v tých dvoch ďalších kapitolách 15. a 16. hovorí Ježiš ďalej učeníkom, ako veľmi ich otec má rád. A v 17. kapitole sa modlí k otcovi a opakuje znovu, že aj otec ich má rád. Tak som tomu porozumel, že Boh nie je nejaká polohmota niekde ďaleko, ale že je osobou, že je ako otec pre mňa stále na dosah, že ku nemu vždycky môžem prísť. Toto ma skutočne zmenilo. Aké sú podľa teba charakteristiky Boha ako otca? Niekto, kto sa stará, kto je tu pre teba, alebo ako to vnímaš? Je to iste niekto, kto tu stále je, ktorý stále vždy načúva, a to celkom. V živote som mal prvých pár rokov môjho telesného otca, potom prišla taká krehká fáza, potom tu bol môj nevlastný otec, ktorý sa o mňa staral a ktorému som nesmierne vďačný, že kvôli mne zostal v Hamburgu. Mohol odísť, ale on zostal so mnou. Ale vzťah Boha ako môjho otca, to som musel najprv pochopiť a spracovať, lebo to bolo tiež také krehké, lebo som mal tú jednu postavu otca, potom tam druhú, neskôr iné. Ale aby som pochopil, že Boh je môj otec, ktorý sa stále stará, ktorý je vždy tu, stále načúva, ktorý odpovedá a ktorý mi dáva odpovede, ktoré potrebujem, ktorému môžem, ako to predtým hovorila Florence, plne dôverovať, tak toto ma iste zmenilo.
Keď nás teraz niekto počúva a povie, OK, rešpektujem, čo on rozpráva, je to jeho príbeh, ale ja nedokážem veriť, že Boh je môj otec. Ja ho zažívam ako veľký otáznik. Ako na to ty odpovieš? Odváž sa skočiť. Skokom myslím vieru, povedať, OK, Bože, neviem, či si tu, či ma počuješ, ale keď si tu, tak ja som tu. Hovor ku mne. Urobiť taký skok viery. Viera má relatívne málo spoločného s pocitmi. Je to predovšetkým moja dôvera. Povedať, OK, Bože, nevidím ťa, necítim ťa, ale dôverujem ti. Je jedno, či ťa vidím a cítim. Ja najprv dôverujem tomu, čo hovorí Biblia, a ja skočím. A potom zažiť, ako Boh príjme túto vieru a vedie nás ku osobnému vzťahu. Myslím, že to je skúsenosť, ktorú robili už mnohí, mnohí kresťania. Boha nemožno dokázať, ale je možné ho zažiť. To sa osvedčilo. Ďakujem ti, že si prišiel, za tvoje otvorené, úprimné slova. Prajem ti všetko dobré. Pracuješ so študentmi v Španielsku. Prajem ti preto Božie požehnanie. Benjamin Husov. Záverom dnešného vysielania želáme vám pekný zvyšok dnešného nedeľného popoludnia a tešíme sa už na nové stretnutie na budúci týždeň. Dovidenia.